Ty vyfetovaný, pokarovaný hajzel, keď ťa stretnem na ulici, tak ťa oplujem. Aj toto je hejt, ktorý som si o sebe prečítal na internete a verte mi, nie som v tom sám. Naša kampaň sa pozerá na fenomén internetového hejtu z iného uhla pohľadu. Snaží sa ľuďom povedať, čo hejt naozaj robí, ubližuje. A tiež provokuje hejtrov, ktorí v skutočnosti nie sú až takí odvážni, ako sa tvária. Ich hejty sú len sprosté urážky, ktoré sa skrývajú v anonymite internetu. V skutočnom živote sú to zbabelci, ktorí sa boja povedať svoj názor niekomu inému do očí. Pussy 9862? Ste napísali o mne toto na internete. A toto si o mne napísal na nete? Pervitín, heroín, tralala. Si zmachvaná je kráslica. Račku, si vyžratý spevák. Teraz mi to povedzte, prosím, do očí. Tak buď tej láske plne, teraz mi to povedz do očí. Hejt nie je názor. Kritizuj, ale nehejtuj. Výsledky kampane šokovali nielen nás, ale aj samotných slovenských hejterov. Naša kampaň sa niesla online and offline prostredím. Fráza "povedz mi to do očí" sa stala akousi mantrou, ktorú ľudia začali používať proti hejtom. Kritický komentár je teda v poriadku, ale ak ide o urážanie, osočovanie či šírenie klamstva, hejter môže skončiť aj na súde. A na sociálnych sieťach dokonca edukovali sami seba o tom, čo hejt je, a tagovali hejtrov. Dokonca vznikla aj jedna taká oslavná óda, taká pieseň. Čo je najzaujímavejšie, viac ako 500 ľudí označilo našu kampaň za jej údajný nevhodný obsah. Hejteri, máme vás a povieme vám to do očí. Naozaj.